kultúra našťastie je pojem subjektívny, takže sa môžem z tohoto takto, dúfam, že elegantne vyzuť, ak vám poviem akurát môj vzťah ku kultúre. A poďme rovno k veci, k rómskej kultúre. Kultúra to je žitie. Žitie, bytie, život sám o sebe. Rómsky život má mnohoraké podoby. Je pravda, že som mal to šťastie, tú náhodu, že v mojich životných situáciách sa ocitli Rómovia, rómska kultúra, keďže som povolaním hudobník a od útleho môjho veku som sa profesionálne venoval hudbe. A vlastne už v 16 rokoch, keď som začínal s Rómami. Je tu na jeden moment, ktorý si veľmi vážim. To je ten, že som mal možnosť vidieť a hlavne praktizovať kultúru priamo v teréne, v živote. Hudba je mnohoraká, má mnoho podôb. Dovolím si povedať, že v rómskej hudbe je ten aspekt profesionálny, funkčný, dôležitý. Hudba to je nástroj na prežitie, na žitie. To je prvotná potreba, prvotná podoba praktiky hudobnej. Každý hudobník hraje, ale musí nakrmiť svoju rodinu a tak ďalej. Čiže ja keď som mal tých 16 alebo koľko rokov, som sa ocitol v situácii, že som mal prístup k možnosti zarábať. To ešte bolo vo Francúzsku, som žil v Paríži a tam bola veľmi silná ruská diaspora. Biela. Ešte po revolúcii, emigranti, ktorí tam zostali, ja som bol staromocový ruského pôvodu. Nuž a myslím, že nepreženiem, keď poviem, že ruská kultúra je neodmysliteľná od rómskej, od cigánskej, ako oni hovoria. A cigánske niečo to znamená nie ako u nás, žiaľ Bohu, pežoratívne, ale naopak. To je noblesné. Každý dvor, každé knieža musí mať svojich cigánov, koľko je prípadov, že si aj vzali za ženy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže my sme mali to šťastie, že medzi nami, v tej našej partii hudobníckej, boli ešte ľudia, ktorí hráli na cárskom dvore. Aljoša Dimitrievič, Poliakov. Proste to boli ľudia, ktorí, trúfam si povedať, že napáchli tým cárskym dvorom. A nám, mladým uchaňom, otvorili obzory úžasné. Vtedy bola éra Beatles, Rolling Stones a tak ďalej. A my ako správni tínedžeri sme boli poslanutí práve všetkým tým opačným, to znamená ruskou cigánskou kultúrou. A tá sa pretavovala v skutkoch. Každý večer sa išlo zarobiť, sa išlo do kabaretu, do Nobel podnikov, kde prichádzali najväčšie celebrity sveta. A každý deň človek musel ukázať, či vie alebo nevie. A toto nám krásne ukázal Aljoša Dimitrievič. To bol taký malý chlapík, ktorý mal v sebe nenormálnu dynamiku, silu, oheň. Tak s týmto sa mi spája pojem rómska kultúra. A keď sa vrácam do tých čias, tak ešte jedno meno spomeniem. Žarko Jovanovič. Žárko, ktorý napísal Dželem Dželem. V tom čase sme boli kolegovia. Hej. My, mladí zajaci a on už starší pán, tak sme hrávali po podnikoch. Hej. No a vedelo sa o ňom, že je taký čudák z nášho hľadiska. Hej. Chodeval, mal opasanú takú šarfu modrú a hovoril, ja som cigánsky minister kultúry. Pochopiteľne, že všetci my mladí sme sa tomu smiali, že čo to zase vymyslel. Ale čo vymyslel? Vymyslel to, že dneska je Dželem Dželem. Vymyslel to on, Raja, ostatní ľudia, obyčajní, umelci, rómski, cigánsky, ktorí napriek sympatickému takému zhovievamému úsmevu svojich priateľov, svojho okolia,
predsa len v tých 70 rokoch sa podujali na to, že spravili prvý krok a našťastie potom ďalší išli za nimi. Život ma zavial sem a už dlhé roky chodím po osadách, aj len po osadách, vlastne to sú lokality, kde sú Rómovia. Prišlo k tomu tak, viac menej samo od seba, alebo už ako to definovať, ale každopádne rómska kultúra je tam. Nebolo by jednej jedinej pesničky, keby žiaľ nebolo aj tej chudoby, aj, no hej, budem teraz taký patetický, toho ľudu pospolitého, odkiaľ tie pesničky sú. A toto je u Rómov, a dovolím si povedať, že u našich Rómov vzácne, že tá kultúra, tá kreácia, tá tvorba prišti priamo na každom kroku. V mojom chápaní skromnom originál ľudová kreácia, tvorba. To proste ani neviem skadia, ale ide to. Každý druhý týždeň je voľaký nový hit rómsky. Darmo niektorí sa povyšujú, že to je gíčové rómske disko alebo čo, ale tá úžasná spleť melódií, jednoduchých na 2-3 akordy, čo tam potom, ale ktoré sú tak výpovedné. A aj keď tie texty sú na jedno kopyto, aj tak to má úžasnú silu. A ja som si uvedomil silu tejto rómskej kultúry slovenskej, keď sme chodili, ako aj chodíme s našim súborom z zahraničia, tak ideme, keďže máme deti, tak ideme ku deťom, ktoré stretávame tam vonku. Sú to väčšinou Rómovia z Balkánu, Rumúni, Bulhári a tak ďalej. Samozrejme, že aj Francúzi, kočovníci, Španieli, Žitan. Taká osobitosť Rómov je, že nie sú vždy ako veľmi ústretoví jedni aj voči druhým, ale za každým, keď sme prišli s kultúrou, ktorá je tu z týchto osád, tak tá otvorila všetky dvere. Rómovia sú tu. Kultúra je bytostne spätá s nimi, to je slabý výraz. Oni sú kultúrou. Takže osobne nemám najmenšie pochybnosti, že sa bude rozvíjať tak, ako sa rozvíjala doposiaľ, že bude obohatením pre jedných a aj pre majoritu, tak ako to je všade, kde Rómovia pôsobia od veky vekov. Je tu výzva našej doby. Sú mladí ľudia, ktorí majú možnosť študovať, konfrontovať sa s inými realitami, s inými hudobnými, kultúrnymi prostrediami a svetami. Dúfam, že aj z prostredia, z toho originálneho prostredia, kde je vysoká koncentrácia Rómov, určite, že aj odtiaľ výjdu ľudia, ktorí zo spoločenských dôvodov nebudú nútení zavrhnúť svoj pôvod a naopak ho využijú v prospech veci. A na to je hudba ako stvorená.